Kde bolo, tam bolo, aj bolelo. Za zelenou bránou bol raz jeden pes a ten sa volal Dunčo. Mohol sa volať aj Artemis, Artan, Reško, Brok alebo Willibald, ale mama s tatom a Baša s Vecanom sa nevedeli dohodnúť na mene a tak dostal meno Dunčo, ktoré ktosi z nich povedal iba zo žartu. Bol to dalmatínec a mal najviac bodiek. Najviac zo všetkých súrodencov. A možno aj na svete. A bol smiešný. Najskôr bol malý ako rukavica. Taká bodkovaná, chlpatá. Plakal a bál sa. Všetkého a všetkých. Mama si dala na zem madrac, akože je pes, aj aby Dunčo neliezol do postele a spávala s ním na zemi. Zapamätajte si, čo ho teraz naučíme. Bude vedieť celý život, povedala mama, keď zaliezala do psieho pelecha. A tiež, aby sa nebál a nebolo mu smutno za jeho pravou bodkovanou mamou. Dunčo kňučal a caporil sa po mame. Makosil sa aj s tými svojimi bodkami, kým sa neučučkal. Všetci sa zrazu tešili domov. Na madrac v obývačke a na to malé, milé bodkované. Malý Dunčo všetko hrízol. Najradšej ruky. Nevedel sa pritúliť, privinúť, ako sa túlia malí psíčkovia. Makosil sa, hrízol. A čúral. Čúral všade. Naučí sa, prestane čúrať aj hrísť, vraveli si. 2 mesiace mama spávala na zemi, napokon aj s Bašou, aby si Dunčo v rodine zvykol a neplakal. Hladkali ho, aby bol nežnejší, lepší, milší, no nevedeli sa potom vrátiť spávať späť do postele, lebo Dunčo chcel byť pri nich. Ustavične vyliezal na posteľ a lašoval ako horolezec po perinách. To však nedovolil tato. Napokon mu vedľa postele dali deku. Mama mala ruku spustenú na zemi a Dunčo ju hrízol a hrízol, ako dáku kosť. Mňa si nikdy tak nešmátrala. Ozývala sa z postele Baša, ktorá sa tvárila, že si číta, ale knižku držala dolu hlavou, až sa tej knižke tá hlava krútila a všetky obrázky sa báli, že z nej vypadnú. Šmátrala, len si na to nepamätáš. Keď mama zaspala, vyskočil Dunčo na posteľ a skaloval po paplóne ako po nejakom pohorí, potom sa unavil, učučkal a zadrýchmal. Mama sa robila, že to nevie, že spí. Inak by ho musela odkázať do psieho pelecha pri posteli. Tato sa hneval a niekoľkokrát za noc milého Dunča zhodil z postele. Asi začnem spávať na zemi, povedala mama. Asi budeme musieť urobiť máme psí pelech. Dunčo zjedol prací prášok, psia pohotovosť. Dunčo zjedol kamene. Skoro pohotovosť. Zožral mame z nákupnej tašky brinzu na halušky a kým sa žalovala do telefónu kamarátke a rozhrízel jej na márne kúsky aj varechu. Niekedy mu prišlo zle z toho, čo pojedol. Obsah Dunčovho žalúdka. Kamene, špagátiky, lego, želiesko, gombík, mackovo očko, papieriky, kúsok vrchnáka z minerálky. Naučí sa, veď už prestal čúrať vnútri, hovorili si. Dunčo však začal cikať pred dvere. Vyjde von a hneď ciká. Keď prší, nechce sa mu von. Keby som tak mohol z dverí vystrkovať len zadok, myslí si. Ten pes vás naučí poriadku, alebo je v tomto neporiadku s ním amen tma, hovorila babina. Tá má poriadok všade, lebo je doktorka. Mohla by som operovať na dláške v kuchyni. Hovorí prísne a všetci sa jej boja. Náhodou je to učenlivý pes. Zapamätal si, ako s mamou spávali na zemi a tak hneď ako zatvorí dvere, vyskočí na posteľ, posťahuje z nej na zem všetky paplóny, podúšky, plachty a pyžamá, navláči ich na jednu kopu do kuchyne spolu s topánkami, parazolom, knižkami, taškami, vetrovkami, ktoré podočahoval na vešiaku a urobil si pelech. Bránila psíka Dunčova najlepšia kamarátka Baška. Dunčo si myslí, že toto je ten život. Všetci sú doma, chodím si hore dolu, von a dnu, dnu a von, robím zlé. Ale aj dobre. Napríklad, keď Barborka v noci plakala, lebo sa jej snívalo, že sa stratila. Mama jej vravela, tu som, neboj sa, Barborka. Hladkala ju.
Potom sa vyhebedil do postele utešovať Barborku aj Dunčo, pravda, že po svojom. Najskôr si v posteli poriadne pukol a zasmrádal, potom zaspal a kňučal zo sna. Neskôr sa rozbrechal a všelijako sa mykal, ako by bežal. Asi sa mu snívalo, že je na pretekoch. Neboj sa, Dunčo, tu sme všetci. Tíšila ho mama. Časom zjedol všetky plišáky, ktoré sa nestihli pred ním skryť do perináka. Potom začal jesť paplóny, lebo tie nemali kam skryť. V perináku predsa bývali Barborkine hračky a triasli sa od strachu. Vyzeralo to tam ako v nemocnici. Samé zvieratka, bez nožičiek, bez ručičiek, bez uší. Pomoc! Idú bodky! Triasli sa v noci od strachu a rozprávali si strašidelné rozprávky o hračkárskych kostriakoch, mackoch bez uší, bábikách bez očí a úplne na spodu vyhrával strojček bez bábiky a kričal Mama! Myslím si, že je to najrýchlejší pes na svete. A v skutočnosti je veľmi poriadny. Vidí, ako po vás upratujem a robí to isté. Ibaže po svojom. Chváli Dunča mama. A milý Dunčo beží z izby do kuchyne, v papuli nesie paplón, pustí ho na zem. Beží nazad, v papuli nesie peračník, vracia sa, nesie sveter, ten pustí na chodbe, vezme tanicku a upaluje nazad. Nesie plíšáka, dočiahne poloprázdnu fľašu s minerálkou, obrázok zo steny, časopis, misku, tričko, ponožku, krém. Upratuje. Potom sa unaví, ľahne si a zaspí. O 5 minút je doma ako v tanku. Už druhýkrát tento týždeň nám zožral večeru. Chváli sa Baška kamarátom z dvora Natálii a Máriovi. Natália a Mário sú Rómovia. Prisťahovali sa do dvora nedávno. Majú obrovského psa Šakala a Šakal poslúcha na slovo. A s Dunčom sa nebaví. Možno by ste mali na večeru skúšať také vegetariánske variácie. Ani nejaké zvyšky vám nenechal, ktoré by ste po ňom mohli dojesť? My budeme jesť psie žrádlo, to nechce. Smiala sa Baša. A nenechal nám nič, je to psí drs. Žerie svoje, naše, rúže, kaktus, žerie ponožky, topánky, dosky, klince, cverny. Raz zožerie aj mňa, možno raz pôjdeme do záhrady a on bude vláčiť stromy v papuli. V skutočnosti však Dunčo kaktusy nelúbi. Raz sa ich pokúsil popresádzať, potom mal kaktusové pichliače 2 dni napichané v nose ako inekcie. Inak vonku je Dunčovi zima. Stojí na terase a trasie sa od zimy, chce ísť dnu. Keď sa otvoria dvere, rozbehne sa do záhrady a volá mamu alebo tata so sebou. Sám tam nebude ani za svet, veď aj čurať chodí zásadne pred dvere. Ako majú vysvetliť psovi v záhrade, že tu cikať nesmie a o 5 metrov už áno? Doma je čoraz väčší neporiadok. Mohli by ste sa prihlásiť na preteky v neporiadku, vraví babina. Vyhrali by ste. Príde jar, naučí sa. Prišla jar. Nenaučil sa. Niekedy ráno mama vezme Barborku aj Dunča a idú do školy. Chvíľu všetci traja bežia, chvíľu ich Dunčo ťahá, za vše musia ťahať on jeho. Naháňajú vrabčiakov, mačku, psov, ale ani jeden sa nechce s Dunčom hrať a všetci ľudia, ktorých stretnú, sa smejú alebo utekajú kade ľahšie. Aha, šibnutý pes. Smejú sa psi, čo vidia mamu, Bašku a Dunča bežať mestom. Vyzerá to, že ich obe ťahá Dunčo na vôcke. Som mokrá ako myš, hovorí mama a myši v špajze, ktoré to počujú, sa čudujú, lebo oni teda mokré nie sú. Na modranský rybník fúka vietor, ako keď Baška fúka kašu. Dunčo do rybníka nakúka ako do taniera s kašou. Keď vyskočí ryba, zlakne sa. Z takýchto vychádzok sa vracia šťastný a mama lapá po dychu. Potom idú mama aj Dunčo do záhrady a mama sa rozpráva s vlhou. Prekvapilo ju, že už nebýva u nich, ale u susedov. Určite sa bojí Dunča. Jodluje mama a napodobňuje vtáčika. Vlha sa nechá nalákať a už znovu sedí na fige v záhrade. Potom mama víta lastovičky. Tie štebocú. Mama im odpovedá, potom si posadajú pod pitvorom na tienidlá starej lampy, všetkých 6, na každom sedela jedna ako na kolotoči a všetky naraz niečo hovoria, znovu sa rozletia a znovu zosadnú. Každý rok hniezdia na tom istom mieste, hneď ako sa otvára brána a vítajú návštevy. Čo je to? Čo
Čudujú sa, keď vidia Dunča. Vuf, teda ja, predstaví sa bodkovaný pes. Mama s Bašou začnú cvičiť jogu. V niektorých cvikoch sa menia na zvieratá a pochvaľujú si všetky metamorfózy, keď sú zvieratami. Mama, už úplne viem, ako sa cíti Dunčo. Smeje sa Barča a ukazuje tatovi, ako na joge robia psa pozerajúceho hore a psa pozerajúceho dolu. Dunčo sa však medzi tým vkradne do Baškinej izby, postaví sa na zadné, urobí psa pozerajúceho na stôl a zje čokoládu. Už viem, ako sa cíti Baša, pomyslí si. Kým je Barča v škole, mama cvičí Dunča. Po obede je unavená, ako keby sama prišla z cvičiska, ako pes. A večer Dunčo cvičí celú rodinu. Je leto. Všetko všade vylieza zo zeme, pes naháňa kocúra na múre, kocúr jeduje psa, potom príde noc a je pondelok. Nedočiahneš ma, kýve mačka na múre chvostom. Neprskaj, ľahne si pod múrik Dunčo a čaká, či mačke neodpadne chvost, aby si ho mohol zasadiť do zeme. Vyrástol by mu mačkovník. Mama s babinou sadia v záhrade zeleninu a kvety, georgíny a cínie. Dunčo sedí opodiaľ a babina ho straší paličkou. Opováž sa. Bodkáč chvíľu poslúcha a neďaleko hrabe svoju jamu. Mama sa bojí babiny a robí všetko, ako sa má. Ukazuje deťom, veľkému vecanovi aj malej Barborke, aká je poslušná. Napína špagát, zatlka paličky, aby boli rovné hriadky, aby v záhrade v pozore rástli zelenkavé lusky, ktoré tak veľmi ľúbi a ktorým vecan vraví hnusky, lebo ich nelúbi. Nie hlboko, rozkazuje babina. Stačí prihrnúť. Mama fučí a prihrňa. Dunčo sedí opodiaľ a veselo žmúrka, že on veru bude sadiť do hĺbky. Na riadok sa môže vytoto. Aj to urobí. Vidí, nikde má námietky, rozbehne sa a uchytí klopko špagátu. Napodobňuje mamu. Ibaže o chvíľu je ošpagátovaná celá záhrada, ovinuté stromy, kríky rúže. Dunčo kolíkuje. Milá mama ho začne s krikom naháňať, keď jej behá po hriadkach. Máva palicou, aj sama si zrazu šľape po záhonoch. Počkaj, Dunčo, veď takto sa nesadí. Musíš ho nastrašiť, aby vedel, že do zeleniny ísť nemôže, tak potom si to zapamätá a bude vedieť. Teraz sa ma nalakal, už sem nepríde. Hovorí babina, ale ju, na rozdiel od mamy, poslúcha každý. Mama odmotá špagát, derie sa cez ružové kríky, navinie, čo sa dá, zvyšok vystrihne. Vtedy aj pes uchmatne nožnice a odnesie ich niekam, kde ich mama nevie nájsť. Poď obedovať, vykašli sa na ňo, má tam loptu, nech sa hrá, je to šteňa, nožnice časom nájdeš, vraví babina. Popoludní sa všetci vrátia do záhrady. Babina si nesie hojdacie kreslo a kávičku, mama ide podosádzať, popolievať, ale nie je čo. Medzi tým totiž podosádzal aj popolieval Dunčo. Vyhrabal fazulku aj hrách, vykopal jamy a zasadil maminu topánku, lodičku, jednu vecanovú kopačku, štuplovku, plišovú okapiu a hrocha. Paličky, ktoré mama mala zapichnuté v zemi, aby riadok bol rovný, poocikával. Posadené, poliaté. Dunčo sa učí loziť po stromoch. Vlha a lastovičky sedia na moruši ako v kine a chytajú sa od smiechu za bruchá. Len čo na strome niečo zašuchoce, tancuje okolo kmeňa ako indiánsky náčelník. Potom, ako by sa zahambil, trieli do domu a večer sa po záhrade váľajú podušky, gumené hračky, plišáky. Pozrite, čo ja mám, vraví Dunčo. Každý deň nové dobrodružstvo. Učí sa loziť po stromoch, poluje na vtáčky, ktoré sa mu posmievajú, obzerá si korene kvetov, čo v maminej záhrade kvitnú, hryzie ruky obyvateľom domu, hryzie aj nohy, aj papuče, aj ponožky. Bývame u psa, vraví Vinco. Fazula a hrách konečne drychmu v zemi, kvetináče na gánku, táto robí svoju najobľúbenejšiu činnosť, akože upratuje altánok, v ktorom je stále väčší a väčší neporiadok. Baška šla k susedke Natálii, vecan pomáha chvíľu mame a chvíľu tatovi a krúti hlavou. Všetko ako v kocúrkové. Ale nie u psej matere, smeje sa mama.
Ale čo má robiť ten chudák pes, keď ho odvšadial ženú? Všetky kosti mu mama presadila. Ukradol teda z kredenca rožky, vyhrabal z kvetináčov muškáty a po jednom ich posadil do kvetináčov. Lahol si vedľa a čakal, kým rozkvitnú. Vtedy dobehli susedia, celá rodina. Hľadali Natáliu na ulici, ale obe dievčatá zatiaľ boli u Barborky v izbe. Celá rodina dobehla, mama, teta, bratranci aj sesternica, dedo aj pes Šakal a všetci kričali a prekrikovali sa, že si mysleli, že Natália sa stratila a ona bola medzi tým u Barborky. Potom každý zvlášť, ako ju hľadali, hovorí a všetci ešte raz Natálii, že jej táto takmer plakal. Kričal na deda, počkaj, čo bude doma. A tak Natália kráča, smutná a vystrašená domov, lebo sa od rodičov zabudla vypýtať a odišla k Barborke na návštevu. Po chvíli sa Barborka s mamou vybrali za ňou, že ju idú ratovať, aby ju veľmi nehrešili. No všetci u susedov sa smejú a znovu si to, ako sa napokon Natália nestratila, hovoria teraz u nich na dvore. Dunčo skuvíňa za bránou, lebo chce ísť za nimi. On by rád všetkým niečo pekné povedal. Babina je chorá. Neposlúchajú zdravie a leží v nemocnici. Deň čo deň všetci za ňou chodia do nemocnice. Dunčo medzi tým doma prevezme velenie. Napríklad, keď sa vrátia, víta ich doma ako mesiar s nožom v papuli. Požerie všetko, čo nájde, špacíruje sa po kuchynskom stole. Možno sa, keď ho nik nevidí, hojda na lustri. Sem nedočiahne, smejú sa na lustri muchy. Ale ja, hej... Zakráda sa za muchami pavúk. Máma s Baškou napíšu úlohy a potom sa mama s Natáliou posadia do Barborkynho akože divadla, kde nemá princezná nožičky, lebo veľa chodila po svete. Nožičky však zjedol pes. Namiesto divadelného ďalekohľadu dostane od Bašky kaleidoskop, no keď sa doň pozrie, nič nevidí, lebo z druhej strany doň zíza Dunčo. Návštevy víta tancujúc na zadných labkách, predné im položí na plecia a pozerá sa priamo do očí. Hov, čav, to som ja. Ešte kúsok podrastie, pováľa ich. Kredencie jeho. Mama hneď z práce beží do nemocnice za chorou babinou, aby jej nebolo smutno. Keby vedel variť, pokojne mu kuchyňu prenechám. Smeje sa. Keď mama navarí paprikáš, naje sa s Baškou, Kastrol si však v nečakanej chvíli stiahne psisko na zem a doje, čo zostalo. Bielý bodkovaný pes s červeným ňufákom. Inokedy mama upečie mäso, niečo nakrája návšteve, no kým ju vyprevádza, mäso zmizne. Zvláštne, ako veľa ten náš vecan zje, celý kus mäsa a ani sa neopýtal, či Baša večerala. Pomyslí si mama. Príde vecan a pýta sa, prečo mu mama telefonovala, že má bežať na večeru, keď mu ju s Bašou zožrali. Vinník chrápe pod stolom. Skrátka, Dunčo rád stoluje. Keď ho nik ponúkne sa bez okolkov sám, okamžite, ako sa mu naskytne príležitosť. Príde si Baša do kuchyne a za stolom alebo na stole sedí veľký bodkovaný dalmatín Dunčo a zalizuje sa. Predstavte si, čo som dneska varila. Párky aj s horčicou. Dunča som odbila. Skákal pes cez oves, cez zelenú lúku, skočil do taniera, skoro zjedol ruku, odniesol kus párku a zožral v záhrade, chleba si zahrabal zje, keď bude v nálade. Spieva si mama ráno v kuchyni. Musia ho ľúbiť, inak by ho vyhnali do sveta. Veď spávajú v spacákoch ako na stanovačke, periny roztrhal pes. Jedávajú na stojato pri kredenci, aby ho nemuseli odháňať od stola. Keď príde návšteva, pes musí byť zatvorený na terase. Stojí a trasie sa, čaká, či niekto nevyjde von, aby ho poobskakoval, pooblizoval a hlavne, aby ho pozval hrať sa do záhrady. Vecan ho bráva na bicykli na prechádzky za humná. Dunčo sa neobzerá naľavo ani napravo, beží. Raz si pomýli bicyklistu a namiesto vinca sa pridá k okolo idúcemu a odíde s ním, ale opačným smerom. Napokon sa vráti a opäť sa pridá k Vecanovi. A inokedy sa naozaj stratí a mama píše na Facebook: Stratil sa nám za humnami dalmatínec Dunčo, vlečie za sebou 10-metrovú vôcku. Prosím, keby ste ho stretli, vráťte nám ho, máme ho radi.
A medzi tým je za humnami všetko hore nohami. Z krovín vyskakujú zajace, srnky, bažanty a prepelice. Všetci kričia a uháňajú o zlom krky pred bielým bodkovaným tvorom, ktorý sa chce hrať. Bodky! Kričia zvieratká. Dunčo! Dunčo! Vykrikujú Natálka s Baškou. Počkajte, myslí si Dunčo a uháňa opačným smerom. Akí neporiadní majitelia psa. Mudrujú ľudia na Facebooku, ktorí čítajú mamin oznam. Jeho veličenstvo sa vráti domov sám. Celý je od blata, vôcku, kde si stratil. Mama niekedy spáva v nemocnici pri babine. Keď sa vráti domov, varí večeru a ratuje ju pred jeho veličenstvom. Baša sa naučila podopierať fotografickým statívom dvere do izieb, aby sa dnu Dunčo nedostal. Múdry bodkovaný pes vie totiž otvoriť aj spotvoriť všetky dvere. Z kuchyne je klietka s výbehom. Výbeh je mamina ružová obrovská záhrada. Že ten Dunčo ešte nemá menovku na dverách. Napríklad tu býva Dunčo, bodkovaný pes s rodinou. Babina v nemocnici sa smeje. Spomína kozu Micku, ktorú mama rozmaznala a spávala s ňou v posteli. Odniesli ju do horárne, až keď zjedla všetky susedné záhrady. Vedela loziť po stromoch, oberala jablčka. Micka, koza Kamzičia s bodkovanou šatkou na krku, dodnes visí na obrázku na stene v kuchyni. Keby mama mala včely, bude spávať so včelami. Tá by spala aj s medveďom, keby mu malo byť smutno. Smeje sa babina. Pes medzi tým veselo sťahuje hrnce zo sporáka, riskuje požiar, pije kávu, víno, žerie jogurty aj s téglikom, hrá sa s legom, najradšej má postavené hrady a zámky, ktoré môže búrať. Nosí v zuboch pandrláčiky, kocky, nože, metly, lížice, varešky, rozmoržoval napiliny, potrhal deky aj tie paplóny. Medveď už je na Frankfurtce, všade sú dáke guľvočky a chlpy. Opraté šaty zo sušiaka sa váľajú po záhrade, nevedel z nich vyliesť. Ovečka nemá ucho, krtko nemá ňufák, mačička, líška a tiger nemajú očká. Našijeme im gombíky, vraví mama. Okapia je opratá aj mackopu, somárik aj dalmatín s farebnými škvrnami. Dunčo pitve krtka. Hračky sa presťahovali z truhlice, ktorú sa Dunčo naučil otvárať do skrine, v ktorej chýba kľúč a otvoriť sa dá iba ceruskou. Konečne som dôležitá a výnimočná, hovorí obyčajná ceruska ostatným ceruskám. To je niečo? Urazí sa červená, lebo ju Barborka nikdy nevyťahne. Bojí sa, že by ju zlomila a tak sa tá červená musí stále rúžovať. Manchesterová sova nosí žltú sukňu, ale nemá hlavu. Hlava je v záhrade, vykúka z krtkovho prázdneho domčeka. Krtko vzal nohy na plecia. Potom si babina odletí do neba. Nestihla naučiť psa poriadku, ani ho nevychovala, ale ani sa mu nič nestalo. Určite sa v nebi usmieva, keď vidí, ako sa za humnami Dunčo znovu vyvliekol z vôcky a nie to. Treba pozorovať strniska, ako z nich vyletujú vrabce, prepelice a bažanty, pozorovať srnky bežiace o zlom krky za humnami. Raz spoza šípových kríkov vyskočí jeleň ako dáky rozkonárený strom. Dunčo sa správa ako na polovačke a tato poluje na psa. Na múre sedí čierny kocúr a myká fúzami. A potom si ten Dunčo narástol. Je vysoký ako kuchynský stôl. Stále má dobrú náladu a je v dome pánom, kým nepríde tato. Toho poslúcha. Z ostatných si robí srandu a poslúcha iba akože, kým sú všetci doma. Spáva v posteli a nahlas poprdkáva. Vchádza do kúpeľne ako človek, sám si otvára dvere a potom skáče vo vani. Pije vodu zo záchoda. Má rád blato, vála sa v ňom a potom sa chodí ukazovať za dvere na terasu, ako keby tam bolo dáke divadlo a ak si ho nik nevšimne, blatovými nohami kreslí na okná a tak sa dožaduje pozvania do kuchyne. Potom pečiatkuje dlášku. Bol som tu, Dunčo. Keď sa unaví, drichme a chrápe. Keď mala Barborka v škole karneval, najprv chcela byť Dunčo, potom slečna Marplová z telky a napokon bola slečna Líška v klobúčiku s veľkým chvostom z babininho líščieho kožucha. Prišla však zo školy a plakala, že s ňou na karnevale nik nechcel tancovať. Prvé miesto vyhral robot v krabici, ale aj slečna Líška vyhrala v tombole soft tenis.
Natália, Mário, Tiziano ani malá Mia, deti od susedov, na karnevale neboli vôbec. Páčilo sa im však, že na karnevale sa tancovalo. A tak Barborka prestala plakať, zatancovala si u susedov na dvore, psovi šakalovi dali na hlavu slamený klobúk a všetci sa zababrali od čokolády, ktorú im dala mama. A ja by som chcel ísť na karneval. Určite by som vyhral prvé miesto a dostal tú čokoládu, ktorú mi nikdy nechcú dať. Myslel si Dunčo, no nik ho nepočul. Na druhý deň však Barborka vravela, že nemohla na obede jesť, lebo jej prišlo ľúto, že nemá kamarátku. Natália, ktorá tiež nemá kamarátky, však prichádza k Barborke každý deň na návštevu. Pravda, že vždy sa vypýta od rodičov. Najčastejšie sa hrávajú na reštauráciu. Menu: 2 skapaté myši, 4 sušené osy a 1 sršeň bez nohy. Zákazník je Dunčo. A mama konečne varí brinzové halušky. Mačka ide po múre ako baletka, potkne sa o kvet. Skoro som hapala, pomyslí si. V mravce sa sťahujú, v brečtane sa smeje vrabec a Dunčo ho chce chytiť. Dalmatínec by vraj mal behať za koňom. Číta mama z knihy. Na bicykli ho dobehne len vecan. Asi si kúpim koňa, vraví mama, a budem s ním spávať v stajni, aby mu nebolo smutno. Keď si zvykne, presťahujem sa do postele. Ak nie, bude s ním spávať Dunčo. Tak so mnou spávala aj Micka. Ešte, že ten sop, čo som ho v noci v sne nakladala do kufra auta niekde v snovom lese, vystúpil. Chvala Bohu. Smeje sa mama a milý pes jej medzi tým potichu ukradol štrikovačku a pokúša sa štrikovať zubami. Pokúša sa. Bol raz jeden bazén a bolo leto. Alebo takto. Bolo raz leto a teplo a jedno dievčatko Barborka žobronilo, že chce mať na terase bazén. A bolo jedno rozkopané námestie a ľudia obchádzali zátarasy a behali hore dolu okolo plota. Či niekto niekam pôjde trebárs autom, si dobre rozmyslel, lebo všetky autá museli parkovať niekde v Prčiciach, všetci dospeláci boli nervózni a šaleli a cesta do obchodu v Horúčave a autom znamenala niečo ako poldňový rodinný výlet, na ktorý sa nikomu nechcelo. A tak boli všetci najradšej doma. Vecan s Barčou a mama však šli kúpiť bazén. Dunčo zostal doma. Obe deti sa mame v obchode stratili. Vecan sa občas objavil, ako obyčajne hádzal mame potajomky do košíka všelijaké biodžusy a biopotraviny a maškrty. Barborka vždy, keď sa objavila s ňou, bojovala o plišového neviem koho, všelijaké legá a panáčiky. A tak, keď mama konečne navela našla bazén, vydýchla si. Bazén, veľryba s vodostrekom. Mám, kurník, poďme už z toho nešťastného obchodu. Zakričala mama, ako by bola na hubách a našla hríb a všetci v obchode sa otočili. Chlieb si nechcela? Chlieb nie. A máme chlieb? Nemáme, ale ja chcem ísť domov. Nevydržím to tu. Je mi teplo. Chcem sa kúpať v novom bazéne. V rozhlase hrá hudba, pani volá predavačky po mene, kde si do zákulisia, asi budú mať poradu. Dostavte sa do pavilónu A. Choďte k pokladni číslo 7, využite naše zľavy na zubné pasty a odšťavovače. Všelijakí nahnevaní ujovia a tety tlačia košíky plné jedla a všelijakých nepotrebných harabúrt, radia sa, smejú a asi sa úplne všetci chystajú niekde grilovať. Mama tlačí vo vozíku veľrybý bazén s vodostrekom. Doma ho napustím a keď polejem záhradu, povysávam, upracem, navarím a vystriem 100 práčok, posadím sa do bazéna a bude mi na hlavu striekať vodu tá modrá veľryba. Smeje sa, lebo veľryba sa páči Barborke aj Vecanovi, ba aj jej samotnej. Zaplatené, aj auto našli, nie ako naposledy, keď sa zarozprávali a hľadali ho po parkovisku, ani sa v ňom neuvarili, ba zaparkovali čo najbližšie k domu a trepali idúckým mestom v Horúčave bazénovú veľrybu. Môj nákup je veľryba, hovorí mama. Môj! Vrieskala naradovaná Baša. Ty choď do obchodu, hovorí mama Vecanovi. Veď sme sa teraz z obchodu vrátili. Nemám rada veľké obchody. A ja nerad behám 100-krát do malých. Choď si sama, protestuje Vecan. Ja upratujem. Ja by som šiel, myslí si Dunčo.
a kúpil by som si klobásky, párky, kosti, maškrty a niečo gumené, čo píska. Ale Dunčo nevie rozprávať a tak mu nik nerozumie. Barborka behá za mamou, ktorá upratuje a chce, aby jej hneď nafúkala tú parádnu veľrybu. Dunčo skáče, pravda, že keď ho nik nevidí, na kredenc, chce vedieť, čo je v hrncoch a medzi tým nosí v papuli loptičku a hádže ju mame pod nohy, že aha, hrám sa, poď sa aj ty. Mama sa zo párkrát natiahne na dlášku. Dunčo po nej skáče, myslí si, že to je taká hra. Baška sa smeje. Potom rozpráva mame, ako robia v škole rómskym deťom Natálii, Tizianovi a Máriovi iné deti zlé. Mame prišlo ľúto malého dievčatka, ktoré sa tešilo do školy. Na kamarátky, zošity, perá, ceruzky, ktoré má rado obrázkové knižky a rado tancuje. Zrazu je však počuť zo susedného dvora. Ja nie som cigánka, plače Natália. Si, povedal Mário. Nie som, kričala Natália. Si naozaj. Mama, že nie som. Natalinka, si, povedala jej mama a Natália sa rozplakala. Ale veď ja som taká telová. Choď zavolať Natáliu na naše kúpalisko. Povie mama Baške a tá šťastná ide k susedom, lebo je u nich dobré a veselo. Páči sa jej, ako sa všetci majú radi a ako je u nich stále kto si na návšteve a všeličo sa tam deje. Dunčo si myslí, že je pánom domu. Samostatná jednotka. Robí eskamotérske kúsky, skáče po kredenci, aj po stole, trhá plišáky, kradne jedlo a rozhadzuje. Počúva iba tata, ale ten práve nie je doma. A tak nepočúva nikoho. Z mami si robí prču. Čo keď sa bude chcieť s malou kúpať v bazéne? Premýšľa nahlas mama. Nebude, dostane metlou po zadku. Zavrhuje mama psí nápad vo svojej hlave. Popoludní konečne nastáva slávnostná chvíľa. Mama otvára škatulu s bazénom a obrovská modrá splasnutá veľryba vypadáva v obývačke na perský koberec. Mama, keď ju tu nafúkame, ako ju dostaneme von? Tu ju nafúkame iba z polovice, vonku na terase ju dofúkam. No, fúkaj, mama, fúkaj. Vtedy mame došlo, že bude musieť ten bazénisko velikánsky nejako nafúkať. Hľadá dzindzík, kde sa to oné a fučí ako starý hroch. Nadúva líca aj plúca, vyzerá ako trúbač. A veľryba nič, leží ako skapacina vyplavená z mora. Baška je do plaču, pes sedí ako v kine, toto jeho panička ešte nerobila a vyčkáva, čo sa bude diať. Vyzerá, že niečo zaujímavé. Mama, preskočilo ti? Ty chceš ten obrovský bazénisko nafúkať ústami? To v živote nedáš. Klopká si na čelo vecan. Nepreskočilo. Správaj sa k mame slušne. Mal si prísť a ponúknuť sa, že to nafúkaš ty. Taký veľký chlapec. No určite. Taký bazén sa fúka pumpou. Nazerajú do škatule od veľryby a hľadajú pumpu. Žiadna tam nebola. Nebola, lebo také veci mávajú ľudia doma. Hovorí vecan a ide do svojej izby. Medzi tým nedočkavá Baška privlečie Natáliu v plavkách, nasúka sa do svojich a posadia sa v obývačke ako v kine. Pes stihol bazén ovoňať a mama po dvore hľadá pumpu na bicykel. Jej, maminka, ty si múdra. Ty to ideš fúkať pumpou na bicykel? Pýta sa Barborka. Pst, aby neprišiel vecan. Nebojte sa, dievčatka, ja si poradím. Zasúva veľrybe do zadku teplomer. Teda pumpu a začne fúkať. To sú mi veci. Toto ešte nerobili. Čuduje sa Dunčo, vybehne do záhrady, lebo najradšej by to niekomu povedal. A keď nikoho nestretne, vráti sa. Tá pumpa sa Baške vždy páčila. Táto si ju s bicyklom priniesol z Francúzska a bola iná ako všetky pumpy na bickáče, ktoré poznala. Väčšia, elegantnejšia, hovorila iným jazykom. Pravá šik Parížanka. Bonjour, pozdravila pumpa, keď vstúpila do izby, ale nik jej nerozumel. Pumpovali. Dve pánenky pokazili pumpu. Pán domáci z okna kuká. Opravte tú pumpu.
hovorí mama riekanku a pumpuje. Obe dievčatka v kvetinkovaných plavkách jej držia palce. Pumpuje o 106, aj 7, maká, ale tá francúzska pumpa je nejaká ležérna, priam pomalá, naberie vzduch a potom sa nedá vytlačiť. Nevie sa s ňou chudera mama dohovoriť po slovensky ani po francúzsky. Švacne ju do kuchyne a ide na dvor hľadať dáku slovenskú kolegyňu. Nájde však iba časť, nevie nájsť to, čomu sa hovorí črievko, potom ich v zásuvke s neporiadkom nájde 5. Dunčo mame pomáha, behá za ňou po dvore aj kuchyni, zdodvihne labku, ociká krabicu od bazéna, nazerá do zásúviek, vytiahne akýsi korkový štopel a rozrizie ho na koberci. Mama, prečo náš táto odkladá štúple pokazené črievka a pokazenú francúzsku pumpu a prečo nič doma nemáme a druhý majú? Lebo veci nebývajú vždy len nepokazené alebo pokazené. Môžu byť aj niečo medzi tým a treba počkať, kým sa ukáže, čím vlastne sú, povedal by tato. Škoda, Natália sa už tešila, že sa bude kúpať. Nepodpichuj ma, nasúva mama 5. črievko do veľrybieho zadku. Pes vyberá zo zle zatvorenej zásuvky škatulku s pripínačikmi a vysype ich v kuchyni. Potom chytá muchu. Popichá sa. Vecan príde z izby a posadí sa do kresla, pozerá, ako mama pumpuje veľrybu. Natália s dcerou vidia, že z mami sa leje pot. Veľrybie brucho nerastie, no netrúfajú si povedať nič. Choď do toho obchodu nazad a kúp pumpu na bazén. Mami, je sobota, bude tam plno ľudí, nejdem tam ani za svet. Teraz sme tam boli, 3-krát som bol v obchode, už ma tam nedostaneš. Kúpim v pondelok. Poslúchaj ma, hovorí mama. Už som veľký, nebudem. Smeje sa Vecan, ktorý má už vodičský a naozaj je veľký. Škoda, Natálka sa chcela kúpať. Buďte ticho, zaberá mama a pumpuje. Tá francúzska pumpa je pokazená a táto má deravé všetky črievka, hovorí Vecan. Tá francúzska sa nonšalantne potichu posmieva tej slovenskej pumpe. Tak vám tu všetkým treba. Prečo si mi to nepovedal? Prečo ma tu nechávaš makať? Zavolaj niekomu, či má pumpu, ja tam skočím. Kto by mal pumpu? Nik z mojich kamarátov nemá pumpu a na dvore veľrybu. Tak máš smolu, papuluje veľký neposlušný Vecan. Napokon mama volá ujovi Tomášovi, ktorý je známy tým, že má úplne všetko, na čokoľvek si zmyslíte a má to vždy na svojom mieste a v perfektnom stave. Chvíľu predtým, pravda, že váha, či bude Tomáš ochotný požičať pumpu na bazén takým neporiadníkom. Obe dievčatá mamu prosia, Vecan sa škodoradostne usmieva. Volá. Požičia. Kedy si mali Tomášovci nafukovací hrad, ten vyhodili, pumpa zostala. Vecan sadá na bicykel, ide po pumpu. Mama medzi tým krája dievčatá melón a rozhodne sa aspoň na panvici pripraviť kuracie krídla. Leto, grilovačka, melón a bazén. Keď odíde Natália, švacnem sa do bazéna ja, myslí si. V duchu sa usmieva. Dunčo využije príležitosť a ukradne kus melóna. Obe dievčence ho s huronským krikom naháňajú a melón sa smeje a je úplne červený. Tramtaradá. Prichádza Vecan s pumpou, ktorá vyzerá ako kyslíkový prístroj, tvári sa ako profesionálka a obe bicyklové pumpy chúdery hneď od dverí posiela kade ľahšie. Ani sa nepozdravila. Namiesto chudáckeho črievka má hadicu a 3 nadstavce rôznej veľkosti, podľa veľkosti fúkacieho otvoru na bazénoch a inom nafukovacom príslušenstve. Vecan zasúva pumpu veľrybe do zadku a na 3-4 fúky ju nafúka. Medzi tým ju vyniesie von, vonku ju dofúka, krásna priesvitná veľryba s modrými očiskami, už sa do nej leje voda. Dievčatá skackajú od radosti, mama si chce poskočiť tiež, do nohy si zabodne pripínačik, ešte dobre, že sa to nestalo chudákovi psovi, alebo tej veľrybe. Strč tej veľrybe do chvosta hadicu, je tam taká hadička, vyzerá to ako sprcha a deťom sa to bude páčiť, hovorí mama Vecanovi. Nejde to, už som to skúšal. My máme na hadici inú koncovku, musíme to kúpiť.
Voda nateká, mama vysvetľuje Dunčovi, že bazén je fuj a nono. Dunčo by sa rád hral a preto ho preventívne zatvoria v kuchyni, odkiaľ sa cez dvere pozerá na terasu, na ktorej sa kúpu dve dievčence, Natálka a Barborka v nových plavkách. Narieka. Aj on sa chce hrať. Na hranie je tu predsa on. A zrazu ho vyvreli. Nechcú ho. Očami žaluje mame a plače. Dunčo, poď ku mne. Budem ťa škrapkať a štekliť. Hádzať ti loptičku. Dunčo však chce ísť k bazénu. To bola kúpačka. Večer Natália ide domov, Barborka dnu a mama s Dunčom sedia na terase. Zrazu však Dunčovi bazén nič nehovorí, nik sa v ňom nesmeje, neskáče, na čo je taká vec. Cez dvor lietajú roháče a bzučia ako vrtuľníky, šiky, myky, zavše sa prekotia na chodník hore bruchami, mykajú nohami, nie a nie sa otočiť. A mravec niečo biele vlečie, vidí prekážku, teperí sa cez paličku, ale to biele stále má. Zlato nevypadávajú z ruží ako z kina. Komár si príde, poštípe mamu a bzúka a píska. Ja nič, však ja som tu muzikant. V bazéne je teraz všetko iné. Na hladine je karneval. Ten s tykadlami, ten bez nich, niečo s krídlami a niečo bez nich. Príde Dunčo a pozerá do vody. Pozerá, Ježiškové husličky, čo tu s tou vodou všetci majú. Medzi tým hrdlička vystrela bielizeň a natria sa periny. Mama polieva rajčiny, svetojankovia a svetojanky poletujú. Levandula sa naparuje, lebo je navoňavkovaná a ostrihaná. Modrá nevedza je okopaná novou motikou s čiernym ostrým. Vlhy prídu a jodlujú na breze a tá si namáča vlasy od susedov do tekvice. Vlha vlastne spieva tekvici, čo len kvitne a kvitne. Dunčo sa do nej z času na čas vykaká, mirabelky padajú, cesto na osuchy kysne a keď už Baška leží s mamou v posteli, vidia meteóry ako padajúce žiarovky. Na druhý deň príde Natália aj s Máriom pred obedom. Obed sa servíruje v bazéne. Barborka im ukazuje, ako si so psom poradí, keby niečo. Obe ho ošpliechajú a vyvolávajú Dunča, ktorého však mama opäť zavrela. Leží z druhej strany pri zatvorených dverách a hypnotizuje bazén. Keď susedové deti odídu, príde Dunčo na terasu, pozerá do bazéna a znova nič. Čo s tým všetci majú? Na tretí deň sa ochladí. Pofukuje vietor, bazén by bolo treba vypustiť a vyčistiť. Čierne mravce niesli náklad, asi sa sťahovali, mama im chcela uhnúť a takmer sa kvôli nim zamotala do hadice. V bazéne sa utopili roháč s jaštericou. Príde návšteva. Keď príde návšteva, mama ju vždy niečím pohostí. Dunčo si beží dačo zohnať do záhrady a hostí sa sám. Pred chvíľou zjedol jednu veľkú červenú rajčinu, 2 zelené papriky, 4 figy. Táto ho zahriakol, bežal po loptičku a rozhryzel ju na polovice. Keď si ho nik nevšímal, bežal znovu do záhrady po papriku. Tá však štípala, rozkašľal sa a tak ho mama krmila chlebom a nalievala mu do papulky vodu. Chrčal a kýchal a trochu mu to všetci želali. A potom všetci dospelí sedia v obývačke, pijú kávu a pes plače, lebo je vyvretý na terase. Bojí sa, že bude ukrátený o nejaké jašenie, hladkanie alebo nebodaj kus koláča. Vždy musí byť inde ako treba, lebo sa niekomu nepozdáva jeho správanie. No keď ľudia odídu, gazduje pes. Raz, kým boli všetci na oslave, rozhryzol topánky, zjedol zubnú pastu, rozbil voňavku, zjedol papierové škatulky od mydla, suché rožky, vajíčkové škrupiny, šunku, odliekol do záhrady pingpongovú raketu, zlomil pravítko, ocikal pračku a nastlal si do brlôžka všetky Bašine svetre a oslávené. Keď sa vrátil domov, kuchyňa vyzerala, ako keby v nej oslavovali všetky psi z mesta. Teraz mama s Barborkou vyprevádzajú návštevu, zatvoria dvere a vtedy zbadajú Dunča. Veselo skáče v bazéne a trhá ho na framforce, na malé kúsky. Celá terasa je od blata ako nejaký mokrý ufúlaný psí, tanečný parket a z veľrybov je amen. Prichádza vecan. Nesie násadec na hadicu, ktorý kúpil, aby veľryba špliechala vodu a nešťastná mama
mu ukazuje bazén. Takmer sa rozplače Baška. Ďalší deň. Bazén je v ťahu. Je po víkende. Mama ide do roboty, deti do školy. Dunča zatvoria v kuchyni, aby si nemyslel, akože si myslí, že je pánom domu. Keď príde Barborka zo školy, oproti nej beží Dunčo a v zuboch niečo nesie. Chytil si hada? Ale nie. Dunčo nesie v zuboch Tomášovú hadicu na pumpu, tú s 3 rôznymi zakončeniami na rôzne druhy nafukovacích hradov a bazénov. Rozhrízol ju. Všetky 3 pumpy sú v ťahu. Medzi tým sú z nich kamarátky. Založíme si spevokol, hovoria tej francúzskej pumpe. Oui, pritakáva po francúzsky elegantná francúzska pumpička. Asi sa zbláznim, hovorí mama. Nie, Tomáš sa zblázni. Toto bol náš posledný bazén, deti. Zapamätajte si ho. Tlačí ho do kontajnera. Mama, nebol. Veď som vám kúpil ten násadec na hadicu a teraz budeme mať aj pumpu, keď Tomášovi kúpime novú. Hovorí Vecan a Barborka sa smeje. Podvečer Vecan začal pilovať brečtany. Piloval a mama ho navigovala, lámala, ťahala popínavú rastlinu. Spod listov vyleteli všetky komáre, čo v nich drichmali desiatky rokov a vrhli sa na Vecana. Dunčo chytil plastové vedro a behal s ním veselo po záhrade, až z neho zostalo len ucho. Vtedy Vecan od smiechu spadol z fúrika a vyvrtel si nohu. Mama volá tatovi, že syn mal úraz, víron, no tato na to. Určite preto, lebo zajtra píše písomku z angliny. Nech sa začne učiť. A Baška medzi tým zjedla štvrťku chleba, válali sa s Natáliou v perinách, jedli slivkový lekvár prstami a pozerali pritom telku. Barborka. Ty vieš, čo je to stroj? Natália. Neviem. Barborka. Stroj je pohybujúce sa železo. A komárom bola zima, už sú dnu. Z práce sa vracia tato, pýta sa Vecana, čo bolo v škole. Celý deň na mňa niekto hovoril. Ale nie po anglicky, povie tato a Dunčo na ňo múdro pozerá. Dobrý džem, pozdravilo omylom tata telové dievčatko Natália, keď odchádzalo, ale to tiež nebolo po anglicky. Mačky do záhrady vlastne chodia 3. Všetky 3 sa boja. Prvá príde strakatá, dostane mlieko, vypije ho a potom ujde. Volá sa Vypila. Druhá vyzerá ako jej sestra, no mlieko nikdy nevypije a zmizne len, čo sa pohne záclona. Tá sa volá Zmizla. A napokon včera prišla velikánska chlpatá tigrovaná mačisko ako malý tigrisko, ktorá mlieko nevypila ani nezmizla, ale pustila sa s vtákmi do semienok. Tá sa volá Nezmizla. V noci si po záhrade špacíruje aj jedno celkom malé mača. Nosí čierny kabátik. Vtáky sa mačiek boja, ale zatiaľ ani jedného, ani jedna nechytila. Boja sa aj Dunča, aj Barborky a Natálie, ktoré sa motajú po záhrade a s čipčaním dievčatká súria, že hladné sme, deti na nás v hniezdach čakajú, zmiznite. Dievčatá si sadnú do altánku a spievajú. Poslúchli, myslia si vtáčiky. Jediný, kto v tomto dome neposlúcha, je Dunčo. Zazrie mačku a šteká na ňu z kuchyne, že otvor dvere, milá mama, nech im tam všetkým ukážem, kto je tu pán. Potom vytrieli, no mama s Barborkou vždy dávajú mačkám bezpečný náskok. Keď Dunčo nikoho nechytí, robí kolá po záhrade. Takto rýchlo viem behať, vážený, keby niečo. V zime sa v záhrade na debatu schádzajú najmä žoldnierky, síkorky a stehlíky. Zavše priletia v krdliku, zelienky, hrdličky vždy pekne vo dvojici, pán a pani hrdličkovci. Pán Glesk je naozajstný pán, chodieva sám, aj ďateľ je samotár. Minulú zimu si do záhrady chodila zajesť aj veverička spoza humien bažanty. To sú veličenstvá. Pred Vianocami mama kúpila plnú tašku oblátok, vanilkové a orieškové trubičky. Nesla ich opatrne, aby sa jej krehučké trubičky nebodaj nepopúkali a chcela ich skryť, aby ich Vecan s Baškou do Vianoc nepojedli. Otvorila bránu. Háv! Vyskočil na ňu Dunčo a všetky oblátky v taške naraz praskli. Prásk.
A tak majú vtáčiky po Vianociach v krmidle okrem loja a jablčok aj úlomky oblátok a biskupský chlebíček. Ten je v kurze. Chuť naň majú mačky, vtáčky aj Dunčo. Dojedzte tie vianočné koláče, nech si môžeme napiecť fašiangových šišiek, vraví mama. Dunčo v zime vyjde do záhrady a halbí jamu. Vykope zo snehu spiaceho ježka, potom ide do záhrady mama a ježka zahrabe. Takto robia tí dvaja niekoľko dní. Ježko spí, ani oko neotvorí. Napokon ho mama zakope za humnami. A potom z ničoho nič prišla jar. Hrdlička raňajkuje mladé fazulové výhonky. Ty ochechula jedna, nechaj to! Kričí na ňu mama. Zobudí bažanta za humnami a zakúká kukučka, tá zobudí kačky u susedov. Vietor sa navoňavkoval a rozváňa, že je jar. Drozdov je plno a vrabce hartusia v kríkoch. Vystéria pred kuchynským oknom púšťa na gánok semienka, pukajú lusky. Ježko sa zobudí, otvorí oči a keď stretne kamaráta, dajú sa do reči. Ty, ja som asi námesačný. Zobudil som sa zo zimného spánku úplne inde, ako som sa uložil. A predstav si, snívalo sa mi, že ma zo snehu vyhrabal taký biely bodkovaný pes. Ale nehovor, čuduje sa ten jeho kamarát, ale myslí si, že Ježko si vymýšľa. Raz bola mama v Bratislave a v automate si kúpila namiesto normálneho lístka na električku lístok pre psa. Kontroloval ju revízor a hovorí: Vy máte lístok pre psa. Neviem, vypadol mi iba takýto, hovorí mama. To ste stlačili zlý gombík, treba čítať. Nemám okuliare, zahrabal mi ich do záhona pes. Vypadol mi takýto, ale počkať, možno si ten automat myslel, že som pes. Ani psi nevedia čítať. Pán revízor si myslel, že má dočinenia s čudnou paňou a nechal mamu putovať so psím lístkom ďalej do sveta. Chystá sa oslava. Barborka a Vecan mali narodeniny. Mama pečie mäso, priniesla v krabici zákusky. Barborka má najradšej makrónky. Vecan všetky, v ktorých je čokoláda. Na oslavu príde aj Natália. Roztiahnime stôl, hovorí mama. Nie, nerozťahujme ho, kričí Baška, lebo vie, že bude musieť mame pomáhať. Ja si ho rozložím sama, vraví mama a začne odkladať v obývačke veci zo stola. Baška pribehne mame na pomoc, pes vidí, ako všetci odchádzajú a medzi tým sa priplichtí do kuchyne. Stôl je rozložený, prikrytý parádnym obrusom, čaká na taniere a misky. Mama sa vracia do kuchyne a tam galiba. Dunčo zjedol z misy mäso na oslavu. Mama horekuje, Baša sa smeje. Dunčo nevie, či sa na ňo hnevajú, alebo nie, vrtí sa okolo sporáka ako gazdinka. Mama ho zaháňa utierkou a vyháňa z kuchyne. Dunčo tancuje okolo nej, ako by už oslavoval. Okamžite vypadni na dvor, kričí mama na psa. Dunčo zalezie pod stôl a oblizuje sa. Von, kričí aj Barborka a Dunčo nič. Von, zaháňa sa mama handrou. Pes leží rozvalený pod stolom a capká chvostom. Tedy mamu napadne, že v papierovej krabici na chladničke sú zákusky. Jeden vyberie, otvorí dvere na dvor a vyhodí ho. Pes okamžite vytrieli na dvor za zákuskom a mama zatvára dvere. Do kuchyne príde Vecan a dohovára mame aj Barborke. Namiesto toho, aby ste ho potrestali, nedali mu už nič a vyvreli ho na dvore. Ešte ste mu hodili zákusok. Mama, teba treba vychovať, nie psa. Mama sa zahambí, vie, že Vecan má pravdu. Dunčo medzi tým na dvore zjedol zákusok a nazíza do kuchyne. Ja ju vychovám, hovorí psov rečou, ale všetci si myslia, že breše na vypilu, ktorá sa na ňo pozerá zo stromu a závidí mu koláč. Potom prišlo leto. V záhrade sa otvárajú kvety ruží, klínčeky, cínie, krásky aj orlíčky, ktoré, keď ich je veľa, vyzerajú ako motýle. V sobotu šli mama s Barborkou a Vecanom na návštevu. Aj oni vyzerali ako dáke letné motýle. Keď si oblečená tu seď, ani sa nehni, nič nechytaj. Trasie sa mama, aby sa vyobliekaná dcéra nezašpinila. Ani ty nič nechytaj, aby si sa nezašpinila. Smeje sa veľký Vecan.
A tak sedia a nič nechytajú, ešte majú chvíľu čas. Barborka, vecaná aj mama, no Dunčo má ako obyčajne na všetko iný názor. Vybehne do záhrady a schmatne ropuchu, čo nájde v záhrade. Ropucha sa zlakne, prskne svojho ropušieho jedu rovno do dalmatínskej papule. Dunčo pení, prská, mama sa zlakne a hovorí, že psiu papulu treba vyšpricovať. Vecan vbehne dnu, špricovať nechce ani za svet. Napokon však naháňa psa, mama ťahá hadicu a špricujú vodu psovi rovno do bodkovanej papule. Ropucha je ropucha. Skáče žaba po blate, kúpime jej na gate. Na aké, na také. Bež a dávaj si pozor. Kričí zablatená mama za ropuchou. V tom sa milý pes vyšmykne, dohoní ropuchu, schmatne ju znova. Celá situácia sa zopakuje. Keď dostriekajú, všade je blato, v kuchyni aj dnu a potom blate premilený Dunčisko, psísko naháňa ropuchu. Aj mama naháňa ropuchu. Keď ju chytí, hodí ju k susedom. Au! Ozve sa teta suseda a všetci sa skryjú dnu a tam sa musia prezliecť, lebo sú zablatení. Napokon idú na návštevu, sedia spôsobne pri bazéne a za stolom. Jedia, spomínajú na babinu v nebi aj na tých, čo neprišli, lebo sú chorí. Barborka už tretíkrát rozpráva, ako Dunčo chytil žabu. Všetko vonia, ovocie dozrieva a kvety kvitnú. Keď sa podvečer vrátia domov, máme pod hadicou tancujú smedné drozdy. Večer v posteli pozerajú mama s Barborkou na hviezdy za oknom. Dunčo sa smeje zo sna. Za humnami fučká Ježko a rozpráva kamarátom, ako sa mu snívalo, že ho vyhrabal zo snehu veľký biely bodkovaný pes. Teraz to však začuje ropucha, usmeje sa pod neexistujúce fúzy, lebo vie, že Ježkovi sa to nesnívalo. Niekedy sú mračná ako perinia. Neprší a neprší. Rumenejú višne, na svete je aj tak dobre, hoci záhrada po daždi vyzerá predsa len žírnejšie. Jodlujú vlhy, pavúky medzi rúžami naťahujú šnúry ako na bielizaň, chrobáky z rúží pozerajú cez kvapky rosy ako cez lupy. Je leto, uhorková sezóna. Do izby vletel vtáčik, spadol za skriňu. Dunčo ho chcel vytiahnuť prvý. Vecan ho vytiahol a vylakané chúďatko vyletelo von oknom. Ráno čo ráno zdravia Barborku susedové deti Natália v plavkách, Mário, malá milá Mia aj Tiziano, ktorému jeho rómska mama vraví Dadaro. Chystajú sa na kúpko. Na okne majú pripravené malinovky a rožky. Baškin tato vezme Bašu a pridajú sa k ním. Na kúpalisku fotografuje deti, nad vodou aj pod vodou. Ujo, keď narastiem a ja vás vezmem na kúpalisko, hovorí Mário. Medzi tým príde Ujo, čo kosí trávu v záhrade. Pohybujúce sa železo prišlo na návštevu. To bude dáke nebezpečné zviera, myslí si Dunčo a behá v horúčave okolo kosačky, braše strašným hlasom, ukazuje, kto je v dome pánom. O chvíľu je z pokosnej trávy úplne zelený. Inokedy mama varí kečup a je červený. Keď varí lekvár, je lepkavý. O čom by som tak napísala do časopisu? Veď ja už som, tuším, všetko napísala. Sedí v kuchyni mama spisovateľka. Čítala, že o všetkom už niekto napísal. Okamžite sa zlákla. Pozrela von z okna a zbadala, ako sa Barborka s Natáliou učia viť venčeky. Jeden už urobili a prevliekli Dunčovi cez hlavu. Nosí ho ako sedmokráskové korále. Zelený bodkovaný pes špacíruje po záhrade a na hlave aj na krku má venček. Otvorila počítač a prečítala si rozprávku, ktorú napísal iný spisovateľ, jej kamarát Márius. Dnes je deň, keď nevyšiel mesiac. Nie je to až také čudné, ako sa zdá. Mesiac teraz ubúda. Vyšiel včera pred polnocou, zapadol ráno okolo 7:30. Dnes vyjde až 23 minút po polnoci, teda vlastne až zajtra. Rovnako sú dni, keď mesiac nezapadne, zapadne pred polnocou, vyjde počas dňa a zapadne až po polnoci. To sa zas stáva, keď pribúda. Fascinovalo ma už v detstve, keď som v kalendári domová pokladnica videl v stĺpčeku pre východy a západy mesiaca pri niektorom dátume čiarky, akože nič. Mesiac je veľmi nevyspytateľný, ale aj slnko, aj celý vesmír, aj celý život.
Všetko je nevyspytateľné a plné záhad. Pre toho, kto je na ne zvedavý. Aká pekná rozprávka, potešila sa. No nad mestom krúžia škorce, celá čierňava. To prichádza jeseň. A chudák ďateľ už má asi otras mozgu, čo toľko trepetou hlavou, či zobákom o pavlovniu. Na múre sedia 3 mačky a ovievajú sa chvostami ako vejármi. Bola raz jedna sobota a v telke olympiáda. Komentátor kričí, ako by dostával jeden infarkt za druhým. Chvíľami stráca hlas, asi si prečítal alebo niekde počul, že sa to takto má. Jeho výkriky pripomínajú výkriky speváčky Andrejky, ktorá pred chvíľou v telke spievala, že pokazená pračka je talafatka a rozosmiela celú rodinu. Vietor fičí, prší. Barborka, Pipi dlhá pančucha, povedala, že raz zažila na mori takú búrku a vetrisko, že kocúr vyletel z kože, ostala po ňom len kožušina a on odletel holý kamsi do sveta. Hovorí mama Baške. Včera si kúpila naozajstný lístok, nie pre psa, a v autobuse počúvala 2 tety. Jedna z nich mala na kolenách psíka. Kam si sa vybrala, Margitka? Pýtala sa jedna teta druhej. Igorko, povedz, kam ideme? Pýta sa tá teta psíčka. Pes Igorko zaštekal. Ideš, Evičke? Pýta sa tá prvá teta znovu. Igorko, povedz, ideme, Evičke? Pes Igorko štekal. Ja som bola u doktora s nohama. Igorko, povedz, aj my sme boli u doktora, ale máš škrtky nakupovať. Pes Igorko šteká. Potom sa v náručí postaví na zadné labky a chce sa rozprávať s mamou, ktorá sedí na zadnom sedadle. Šteká. Neviem, čo od vás chce, Igorko, čo je to? Tichučko buď, lebo pôjdeš domov. Pes Igorko šteká. Mama však vedela, že Igor štekal a obracal sa k nej, lebo bola u mesiara, kúpila šunku a nedočkáva si strčila do úst jeden plátok. Aj on by rád ochutnal tú maminu šunku. Smeje sa. Táto hľadá meter, potom meria izbu a frfle. Vecan hľadá termosku a nadáva tiež. Tí dvaja, tuším, stále čo si hľadajú. Táto v izbe. Kašlem na to. Vecan špajzi. Kúrnik! Dunčo sa zakráda po kuchyni, poluje na hrdličku za sklom. Tá sedí na konári, hurtuje a myslí si, trubý roh. Barborka sa chystá ísť druhýkrát do obchodu. Prvýkrát mala kúpiť olej, tatarskú omáčku a zemiaky, ale chodí do obchodu na kolieskových korčuliach. Darček od Ježiška, ktorý skúša, hoci vonku je sneh. Mama, ja som v obchode počula, ako jeden ujo povedal, že pes je oštara. Ten ujo povedal, že žerie viac ako malý a čím viac sa oňho starajú, tým je viac s ním oštara. Uši, zuby, pazúry. A ten jeho malý medzi tým hádzal rožky z košíka na zem, čo by náš Dunčo nerobil, že? Poď so mnou do obchodu. Ja nemôžem, idem vyprážať šampióny a karfiol, ktorý nik okrem mňa nie je a mám zarobené na makovníky, orechovníky a tvarohovníky. Veď sa odchádza po prázdninách do školy do Brna, chcem vystrieť bielizeň, čo sa perie, vykrikuje mama. A ozaj, dnes na juge som bola holub. Jasná je mačka, pes, kobra, ale už som to zase ja, nebojte sa. Je po Vianociach. Na terase stojí vianočný stromček, ktorý teraz Barborka ozdobila vtáčikom. Nasypala podeň semienka. Každý deň je tam porada, ktorú niekedy vyruší obrovská mačka a tu zase vyruší Dunčo a toho zase tato a takto ide dokola. Tato si nainštaloval v kuchyni svoj pracovný kút, tam sa vraj cíti najlepšie a mama súhlasila, bude pri nej, keď bude variť a okrem toho obrazovka jeho počítača sa môže kedykoľvek stať televízorom pre celú rodinu, teda pre ňu, keď sa bude v kuchyni oddávať svojim obľúbeným dámskym chúčkam a koničkom. Čo má táto na stole? Fixky bez vrchnákov, gumy, vrchnáky z pier, rozobratý starý mobil, papieriky od doktora, účty z obchodu, výpisy z banky, rozčítané knižky, objektívy, tých je v dome zo 20, hrušky, čo dozrievajú alebo hníjú, nepárne rukavice, párne rukavice, okuliare, slnečné aj dioptrické. Hoci kedy však v kuchyni pustí televízor. Vysielajú olympiádu a v kuchyni kričí komentátor. Mama obaluje do cestička posledné krpaté šampiňóny, tie, ktoré sa jej na začiatku, keď sú v miske aj veľké, nechce vziať do ruky, ale ide do finále, sem sa krpci.
Dunčo rámusí s prázdnymi miskami, ako keby sa aj on chystal variť, alebo na olympiádu. Pýta si žrať, hoci už dostal. Zdá sa mu, že sa na to nejako rýchlo zabudlo. Kurník, Barbora, choď po ten olej. Nekrič na ňu, máme čas, hovorí tato. To budeme mať na obed nezdravé vyprážance, karfiol a šampióny. A zemiaky a šalát, ešte že zajtra idem na internát. Hromží vecan, lebo je veľký, ale očami metličkuje v telke curlingovú dráhu. Veru, ešte že. Olej, tatárku a zemiaky. Cesto na koláče sa nadúva na okne. Nezamiesila som toho nejako veľa. Nie, myslí si Dunčo, ktorý spí pod oknom. Choď! Ja? Pýta sa Barborka, vykrikujúceho tata. Nie, Baška, pozerám televízor. Choď, pridáva sa k nášmu tatovi komentátor v telke. Všetko je od múky, káva mi vychladla. Keby som mohla, pokazím telku. Hovorí mama, lebo nemá rada olympiádu a nik si ju nevšíma. Aspoň uhni vecan. Mama, hovorí sa, dovolíš. Ja hovorím uhni. Keď sa to skončí, povysávaš. Olympiáda sa tak skoro neskončí, ale áno, povysávam. Smeje sa vecan. Prosby sú vyslyšané, domom sa nesie akési prásk, telka stíchne. Tato s vecanom 3-krát reštartujú elektrinu v domácnosti a 3-krát sa ozve prásk. Kurník, musíš tú múku dávať na kuchynský stôl, veď vidíš, že tu mám knižku a okuliare. Všetko mám od múky. Ale tá knižka tam nemá byť, múka áno, bráni sa mama. To si niekde čítala takúto múdrosť. Na veľa sa elektrina reštartuje a z kúpeľne sa ozve čudný zvuk. Nie, práčka ešte nemohla doprať. Vbiehajú všetci dovnútra. Displej ukazuje E20. Porucha. Na internete zistia, že práčka štrajkuje, lebo sa upchal odtok. Tak. Chlapi s hlavami zavrtanými v pračke, Barborka je v obchode. Mama je šťastná, že športový prenos sa skončil. Aj Barborka je šťastná, lebo stretla Natáliu, Mária a Tiziho, ktorí varovali malú Miu a jedli cukríky. Táto vyberá z odtoku práčky akési žmolky a chlpy. Dunčo sa tvári ako opravár, nazerá cez okienko do práčky a vidí v nej zatvorený svoj pelech ako v televízore. Pozri, čo v tej práčke bolo. Čo si tam dala? Vtedy si mama spomenie na Dunčov pelech, ktorý do nej napchala, nech má aj pes niečo zo sobotného upratovania. Neprizná sa. Všetko ako vždy. Ja to kašlem, našiel som tu kľúč, kričí vecan. Na obrazovke sa znovu objavili olympijské kruhy. Potom vecan aj tato nosia do kuchyne rôzne predmety, zašprajcnuté v odtoku. Z obchodu prichádza korčuliarka Barborka, hlási, že olej priniesla, ale ostatné zabudla, lebo si kúpila cukrové oko. Aha, ukazuje cukrové oko. Prečo všetko zlé u nás robí mama? Lebo aj všetko dobré. Kto nič nerobí, nič nepokazí. Teraz asi pokazím televízor. Kašlem ja na olympiádu, keď moja upratovacia disciplína v nej nie je, hovorí mama so smiechom. Povedz, prečo sa tá pračka upchala? Ukazuje táto Barborke mince v dlani. Pst, ja viem, prečo sa upchala. Šuchla som do nej psí pelech, deky, chlpy. Telefonuje mama z izby kamarátke. Ale veď každý pes má chlpy, odpovedá jej kamarátka. A našla sa aj brošňa, Barborkin kľúč a nejaké drobné. Nedajú sa otvoriť dvierka, pelech zatiaľ nik nevyťahol. Je tam, pst. Ale kde asi inde sa perú psie pelechy ako v pračke? Čuduje sa mamina kamarátka. Musím končiť. Skladá mama telefón. Našej mame by mali zakázať približovať sa k technike. Nič tu nefunguje, mudruje vecan. Zahynuli by ste v špine, kričí mama do kúpeľne. A opäť prichádza na scénu Barča. Bola v obchode. Prvýkrát doniesla olej a cukrové oko, druhýkrát doniesla časopis s akýmsi pandrelákom a majonézu. Mala ísť len raz, ale šla 3-krát, lebo na niečo sa ešte musí pozrieť. Určite na Natáliu, Mária a šakala, ktorí ju čakajú za bránou. Pes otvára papulku. Má v nej cukrové oko. Kuk! Práčka je vyčistená a slávnostne spustená, nech doperie.
Ten tato nie je až také nemehlo, ako sa na prvý pohľad zdá. V zápäti však 3-krát vyrazí poistky. Komentátor kričí zlato na dosah, medzi tým bum poistky, práčka, bum poistky, šampiňóny na jednej panvici, na druhej prihára karfiol, smrad, na dláške múka, upchalo sa umývadlo v kuchyni, cesto vykyslo a jde na koláče. A tak napokon mama napiekla koláčov a koláčov, makovníky, orechovníky, tvarohovníky, vydolovala z práčky špinavú psiu deku a vyvesila ju ako zástavu na terase. Nastia Kuzminová naozaj dostala zlatú olympijskú medailu, komentátor dostal takmer mŕtvicu. Veď San s tatom tiež, ale až keď mama začala spievať pieseň Pokazená pračka, to je taká talafatka, napodobňujúc spevačku Andrejku. Dunčo sa škriabe, ale keď stojí mama v kuchynských dverách a pozerá do záhrady, posadí sa vedľa nej a aj on akože zamyslený do nej pozerá, ale len jedným okom. Druhým na ňu, či sa náhodou niekam nejde, alebo či nerozmýšľa o tom, či mu nedať jeden z tých koláčov do misky. V pondelok zavolám do opravovne práčok, tam ma už poznajú. Raz som u nich v opravovni na dvore mala dokonca vystretú bielizeň, ktorá nešla vybrať. Hovorí mama. A tú psiu deku im pre istotu zatajím. Ach, ešte keby si tie rúže, ktoré jej Dunčo niekoľkokrát vykopal, povedali, že na jar vyženú. Videli by, koľko tu majú kamarátok a zistili by, že tu v tejto záhrade sa ružiam každé ráno okrem vtákov prihovárajú mama s Baškou. Niekedy im pohľadia listy, potom si myslia, že tie, ktoré nepohľadili, sa na ne hnevajú a tak idú a láskajú to tu hlava nehlava. Rozprávajú sa s vtáčikmi. Vedľa nich chodí telové dievčatko Natália a biely bodkovaný pes. Toto leto bývali v záhrade okrem vtáčikov aj 2 ježe. Jednému sa snívalo, že ho vykopal veľký biely bodkovaný pes. Na múre sedávajú 3 mačky, pod ním bývala žaba a tej sa ani nesnívalo, aká bude napokon šťastná u susedov. A všetky tieto zvieratka pred bodkáčom zachránili. Niektoré hračky nie, ale pes si už zvyká a trochu poslúcha. Možno počul, ako sused povedal, že by ho dal do útulku. Nepočul však, ako mama povedala, že by ho nedala ani za svet. Ani za svet, zaštekala mama, ale tak, aby to Dunčo nepočul.